Takže, ahojte. Ukážem vám, čo som postavil, akú trať. Pôjdeme od nádražia, to je začiatok, až po koniec. Ten bude tu. Tu. Takže, najprv musíme zapnúť obidva vlaky. Pôjdu tam dva. Takže ideme. Takže idú. Tento rýchlejší vlak je už na dolnom nádraží. A zatiaľ ten pomalší ešte furt ide len dole. Dole musíme asi zdvihnúť zábranu. Závoru. Tuto. Budeme musieť zdvihnúť. Vlaky sa vykolajili. Obidva. Musíme ich postaviť na cestu. Postavíme ich na cestu. Už idú. Idú cez nádražie. Tu dole. Rýchly vlak už je tuto na trati ďaleko. A ten pomalý sa zasekol na moste. Musíme ho trošku potlačiť. Tak, už ide dole. A veľký vlak zastavil tu. Tam je zábrana. Musíme ich vyslobodiť. Ideme ich vyslobodiť. Musia počkať, pretože je tam točňa. Aj druhý vlak musí. No. Musíme ho dať. Čakajú obidvaje, kým to otočí. Také to vyzerá. Pretože musia počkať, pretože tam ide auto. Je divné, že ide cez kolaje. Točňa. Takže vlaky pustíme ďalej. Ale ten pomalší musí byť vzadu. Zapneme ho. Aj tento. Už môžu prejsť. Vykolají sa. Bude náš druhý vlak. Nebude. Pomaličky. Nebojte sa. Páčite. Tak poďte. Vlak. Idete po veľkom moste. Čo tam je zase? Vy chlúpe vlaky. Poď sa zasekávate desi. Idem. Vás napraviť. Nie, nechoď nám. Tak, už. To je. Tento vlak je proste blbý. Nič nevíde. Tam už idú cez garáž. Čo sa tam stalo zase? Tento vlak asi dáme preč. Tento blbý vlak. Ten dáme preč z trasy. Diskvalifikujeme. Tento vlak je lepší. Všetky závory sa vrté. Tu je garáž. Stavebná. Takto má auto, je to dve za sebou. A tu jazdia vlaky. Bohužiaľ tu je stavba, tak opozornili to. Teraz sa otočil. A pôjde cez hotel. Sem. Späť. Zase uvážam na moste. To nie je pravda.
Vlastne na mostoch. Tento vlak. Čo? Len počkať. Musíme to otočiť. Takže vlak, poď dopredu. A zastav. Trošku dozadu. Zastav. Dobre. Teraz ťa môžeme konečne otočiť. Ideme ťa otočiť. Môžeme ťa pustiť. A ty pôjdeš pod most. Poslušne. Spadlo z mosta, to je vážne. Musíme ho opraviť. Nie, musíme. Stačí ho len nastrať. A môže ísť cez most. Vlastne sa vykolajil. Tie vlaky sú proste blbé. Ideš do vlaku umývačky? Dobre. Hej, tak si to prešiel. Poď dozadu. Ty. Tak, už si tu. Ideme ťa vyprášiť. Otvor kabínu. Asi to trošku choď dozadu. Tak, a môžeme ťa vyprášiť. Tak, vyprášené. Kabína je vyprášená. Kabína zatvorená. Môžeme ísť. Môžeš ísť. Ale nezabudni prudko zatočiť. Zastaviť. Tak. Musíme otvoriť dvere. Ideme otvoriť dvere. Takže poďme ich otvoriť. Druhé dvere zatiaľ neotvoríme. Alebo hej. Aspoň to umýjú kolaje. Takže vlak môže ísť. Zatoč. A teraz prejde cez umývacie toto. Dobre, zvládlo si to. Cez toto prešlo. Zastavuje. On zastavuje, keď nemá. Teraz ide po kameňoch hore. Cez most. Dole po kameňoch. Do hasičskej stanice. Takže otvor. Zastav, kde zaklopal si? Ja vlaky neklopajú, ale keď by niečo mali urobiť. Ideme to otvoriť. Hej, čo tu robíš? Bež preč. No, zdá sa, že ten vlak je trošku hlúpy. Tak. Teraz sa otočí. Otočí sa. A ide ďalej. Ide. Tu. A tu sa otočí. Pôjde sa. Tak. A už je na konci. Ahojte. Pokiaľ sa vám video ľúbilo, dajte like. A pokiaľ nie, nemusíte. Ahojte.